Ako by ste zhodnotili to, čo sa stalo na trávniku? Ja viem, že je to ťažké. Dobrý večer. Samozrejme, je to hanba pre klub, pre mňa. Ja verím, že aj pre hráčov. Ne všetkých asi, ale musím z tohto vyvodiť dôsledky. Ja sa o seba nejako nebojím, alebo proste to, takto sa za klub nehrá. Takto sa nebojí niektorí hráči. Dostali šancu. Samozrejme, je to aj moja chyba, pretože niektorým som dôveroval, dal som im šancu. Bohužiaľ, niektorí na to nemajú, áno, aby hrali Slovane, to som sa vyjadil niekoľkokrát, ale aj tak by sme mali aj s týmto mužstvom v Trenčine neprehrať takým rozdielom. Mali sme dve čisté šance za stavu 0-0, je, že Hrnčar a Saponič mali gólové šance, ale kde je náš útok hviezdny, áno, kde sú tie mená, proste keď posledné tri góly dali pravý obranca a stopery. Čiže tam nás tlačí topanka, to sa opakujem niekoľkokrát. Od zajtra pôjdu niektorí hráči do Bečka. Nebudem tu ja vysvetľovať s majiteľom do rana a prosiť ho o výplaty, pretože tu dvaja hráči majú takú výplatu, jak má celý Trenčín, alebo celá Žilina, alebo celý, ja neviem kto. Áno, čiže s týmto musí skončiť Slovane tá éra, ktorá tu je, pretože takto sa nebojuje za Slovan. Áno, jeden, dvaja hráči tam nechali srdce, traja, ktorí chceli, nebudem ich menovať, ale ostatné to bolo veľmi zlé, beriem to na seba, pretože ja som zodpovedný za výsledok. Verím, že nájdeme do štvrtku 10 statočných, ktorí sa budú s Bazileom byť a potom 4, 5, 6, ktorí budú im konkurencie schopní, pretože 5, 6 pôjdu zajtra do Bečka. Čím je to, že futbalisti ako je Ivan Šaponič, ktorý prišiel prakticky z Atletika Madrid, že nedokáže premeniť také šance, aké v dnešnom zápase má? To nič neznamená. On bol v Atletiku Madrid, on nehral v Atletiku Madrid. Hej. On bol v Benfike, ale nehral v Benfike. To je moja odpoveď. Ďalšia otázka, páni. Ja som chcel Mariš na RTV, že môžete aj konkretizovať tých hráčov, možno ktorí teda pôjdu do toho Bečka? Zajtra sa dočítate. Po zajtra.